nás náražil a preto nie je pripravená znášať tie najmenšie nárazy osudu. Treba ju trošku otužiť. Pôjdeš? A vyženieš to. Som s ním ľudíka. Macocha ma dala vyhnať do lesa, aby som sa trochu potužila. Nebol to zlý nápad, už dlho som si tak dobre nezabehala pred drapou zverou, ktorá ma chcela zožrať. Na konci bežeckej kráte stál malý čepulný domček. Komu asi patrí? Je tam prestretné 7 osôb. Na stole. A v mojej posteli spí! Fíha! Veď to je Snehulienka. Pamätáte sa, bratia, čo stálo v prorockých knihách? Pamätáme! Od dnešného dňa nám trón princezna Snehulienka povedie domácnosť. Pekne sa to vybíja, čo? Ja zrebu čarovné zrkadlo to vidím aj na diaľku. Ja? Nik na svete svojou krásou nesráti do polčlenka. Takže zbyt stala hladná a našive Snehulienka. I hneď mi sa kráto, povedz, kde je. Ja poznám tie tvoje viny, je u sedmi trpasníkov. Už tam frčí, lečo, pravý lehávu. Nesieme na Snehulienku celkovú lapičku. Taká krása mŕtva dáma, ktorú si nesli také. A to si ty, že si dovolte zrušiť pohrebné obrady? Som princ Rudolf III zo susedného kráľovstva. Môžem byť tisíckrát princ, ale stále si gaďo. My sme si jedni trpáci, že si štyroch kráľov, ktoré stále je.